No, tak prečo som mal prísť z roboty domov po 5? Uvidíš. Čo? Zrušil som kvôli tomu klienta. Ako nepovieš mi to, hej? No, choď si obliecť košeľu. Prečo? Uvidíš. Micka, vieš, že toto neznášam. Však? Však to vieš. Čo robí? Si v pohode? Objednala som nám tanečné kurzy. Prosím? A kde? Tu. Učiteľ príde za nami. Tento kamoš. Ten exot. Pozri, Karol a Ivana nás pozvali na svadbu. Nezažijem rovnakú hanbu, ako keď nás videli na plese tancovať. Dosť, že sa Ivana vydáva prvá. Chod si dať košelu.